Bavíme sa tu práve o voľbách. Tiež sme práve hovorili o voľbách, Miňko, no. S tvojou Riou. No ale tvoja Ria veľmi voľby nemá rada, čo? Čo ja viem? No a kto už by to mal vedieť, keď nie ty? Tu blatanka. Neviem ti to takto z hlavy povedať, ale čo? Ale sa netvár, Miňko. Ty sa netvár. Nemáte zase s tvojou Riou k sebe tak trošku priblízko? Priblízko? Ale však ja nemôžem za to, že ju sem prevelili. Voľby sú parádna vec inakšie. Ako voľby ja milujem. Na voľby. Na voľby. Môj šogor vo Humenným cez voľby predával perníky. A stanky mal rovno pri tých volebných miestnostiach, hej. A potom sebe za toto kúpil normálne Ladu. 2106 zbičku, kombika. Že Ladu, toto už je len výhra, že Ladu. Pôjde, chcel Simku, ale Lada mala väčší kufer. Počkaj, Miki, a to mi chceš povedať, že to si kúpil za tie one, za tie perníky? No, originál. Hej, ale to neboli obyčajné perníky. To boli perníky, co mali napísané na sebe názvy politických stran. Ale však to by som si aj ja mohol otvoriť stánok s občerstvením pri MNV. A veru, že nemohol, Linko. Nemohol, basta. A prečo by nemohol? Bo starosta Palenčár zakázal, že by akože pod rúškom občerstvenia ešte neporušilo toto volebné krematórium. Áno. Moratórium. Asi aj toto, hej. Počúvajte, a voľby trvajú ešte 2 dny a hovoríte, že ľudia chodia? Áno, joj, počkaj. Miko, ešte len budú. Tvoja Ria hovorila, že najväčší nápor nás čaká pozajtra. Ale počúvaj, čo máš furt s tým, že tvoja Ria. Áno? Áno, pani moja. Áno. V teréne. A samozrejme, aj s hricom. Áno. Ale nie. Prosím, naozaj, a teraz vážne. No tak, samozrejme, že nie sme u Miňa. Čo by sme tam robili? Nepijeme. Nie, šéfka. Nie. Že nás vidíte? Cez okno. Vykonám, pani moja. Okamžite na stanicu. Atila, počúvaj ma. Mal by som pre teba takú úlohu. Povedal by som, jak sa hovorí, volebnú.